Noise, jo. Čo máš za nožík? Výborná práca. Oskemo, som. Pozri, toto je presne IO. Mať Gucci pred menom, dajakého feťaka amerického mať na profilovke a dobrý nožik. To je... Bam. Ale minule ma IO vyhejtil na onom. Ma vyhejtil na Facebooku. Napísal mi názor. No, konečne môžem s MP5-kou hrať. Yes. Ale som sa zľakol, že už ma nemáš rád, IO. Však, ale to by stále len... Niekedy názory sa nám rozchádzajú, chápeš? To je pravda. Čo sa poďme rozostaviť a zahrať tak s rozumom, hej? Bohuž, ty čo chceš, zdroba, alebo čo? No s rozumom a kúpim MP5-ku. A čo, však to je jaká dobrá zbraň? Mhm, dobre. 1.6-ka, skurvene. 1.6-ka proste. Tak 1.6-ka, v živote takáto MP5-ka nebola. Vy si pamätáte, jak vzdrala MP5-ka v 1.6-ke? Mhm, bez tlamičov. Áno, bola bez tlamičov, a čo? Rádio. Ešte jeden, kde ešte jeden. Vrtná práca, no. Stolička. Pekne. IO so mnou to zvládol. Pozor, môže byť podles. Nám ide nikto. Oni mali nákup, mali jakačka. Pekne. Táto je jaká easy hra, to čo? To je nejaká ako... No, ja len neviem, tak klikni ty, pičusko. Konkuration, please. Jak sa píše Konkuration? Krasná angličtina, ty kokos. Jak sa povie Konkuration po anglicky? Konkuration. Však s C. Konkuration? Soncuration, zapíše, hej, konkurencia. Áno. Košice, ak sa neučí angličtina? Ej, idú. Čo? Však Ačko. Idú. Ačko, sorry. Už som na Ačko, pani. Na sajtu. A to sa tam ako dostali. Ježože, mi dá v behu s diglom toto! Jeden, dvaja, Ačko. Ten má ďalšieho feťak, to čo tu máme? Stále má jeden, dva, posledným. Kokos, my tu máme sekty nejaké feťacké normálne na onom, na profilovkách. To je hrozné. Nice, pekne. I buší srdce. Vôbec. Vôbec? Tak ho zabij, keď nemáš stres. Wow. Reflex boy. A ja mám teraz zase peniaze. Dobre, hoďte mi, Vipko. Courage, can you drop me up, please? Me too, please. I love little peep. Thank you, bro. Thank you, Katarínka. Pekne, ja keď viem byť neúprimná svinia, keď niečo potrebujem, čo? To preto vám tak ďakujem za tie donaty. Falošný kokot. No. Na peniaze, kokotko. No, poďte, Kalsky, na teda. Jojko! Je tam stále, on ma neprederuje, to je nejaký čurak. Napravo, skús vystreliť z konektu, zelený, poď. Nice, výborne. Mi tu zoomoval, do toho, čo? Nevolajme farbou, ja to neznačím. Ešte jeden na house. Dobre. Má hit? Čože? Nice, 5-1. Môžete drop niekto? Nie. Katka, čo máš fajné na večeru? Rajčatka a chleba. Rajčatka, jej. To sú zemiaky, nie? Nie, rajčatka, zemiaky. Paradajky. Ježiš. Rajčatka. Rajčiny sú aj po slovensky, ty. To kde? Na východe jedine. No aj na strednom Slovensku. Hlavne. Tak ja mám krompla, ne? Preboha, však si z Bystrice, tu nevieš... Kto je z Bystrice? Však ja. Jo? Letí smok na. To bolo dobre, tak konečne by niečo vyšlo. Smok je A. Pôjdem teraz na B. Bohu milé? Dajte mi. Chodíš? Čo? Ja ti hodím. Tu som. Ale čo si chcel? Tak ty si dobrý. Ale hečkom to môžeš vystreliť. Zec mi kokos. Pozri, ja to urobím, lebo ty nevieš. Však to je M-ka na zemi. Hopa. Tam si myť hečka, no. Nevyšlo. 400 korun len tak. $400, toto je. Jo, povedal si, že nie som urazený. Že vraj, že nie je urazený, že nevie kto si. To počkej, toto som nepovedal, to čo si tam povedal za sračku. Tak ja si nepamätám mená do piče, veľa chceš povedať. Mír zádom. Kto to je? Nejaké vodíko,
mi daj. Vodítko mi daj. Hej, už má fetiš, už... Zadok ďalší, to sú debili. Rampa, pozor. Pozor. Chápeš to, on tam... Nice, ešte jeden je rampa. Nice, pekne, jo. Poď. Wow! Pekne, pekne, pekne. Na dvoch... To ty máš toľko fragov, jo? Čak, ale ja idem zajtra hrať lanku, kámo. Ja musím byť vo forme. Ty zajtra ideš hrať na e-games? No. Pekne, pekne, bolí ma hlava. A vieš s kým? Vieš s kým? No. Vieš s kým? Sú lagy? Sorry. S flashom ideš na lanku, ej? To koľko ti akože zaplatilo to, aby si s nimi šiel hrať? No, vstupne. To tam sú kolky na tom ide. Oni iba mid, ale tu nič. Neso. Neso. A dal mi. Si myslel, že trafíš, hej? Hradko, synáčik si strká dildo do ryti a príde otec a povedá, robíš si prdel? Dobre, pekne. Čo je kurva za slovo povedá? Čo? Čo? A povedá. A hovorí, no tá, ale to nejaký zahrajec. Či zahrajec. Zahrajec. Hej, hej, hej. Dobre, chat, toto vyhrám pre vás, toto kolo, okej? Okay? Vôbec. Keď to dáš... Počkajte, teraz ideme na to. Tu boha s nimi. 3. Teraz ti to smoknu. Pozraj, hej. Čekuj, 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 čekuj. Áno, tak nič. Keby ešte aj ten dostal, by som to si prejebal ako. Dôraz na bokom. Čekujete, čo tie bicepsy? Čo ti jebe? Počúvajte, zjednotíme si prosím vás ekonomiku, lebo... Pozrám náčko. Minus náčko. Ideme, a? Poďme, pošiel. Božinku. Sajd. Default niekde tam, tam. Smokolný palác. Nevidím. Viete ho zabiť? Neviem, nevidím. Na defaulte bol. Hečkujem default. Schody. Schody. City a default. City má 40. Nice. Tušiel som, že to ide. Dobrý smok. Ja aj zlý flash som hodil, sorry. Môže byť kino. A short ťaha, myslím. Zase si na mojej pozíčke ratuje. Sorry. Ješ pod les? Pekne. Bolo ešte short už. Smokujem kino. Možno, že je už napravo na tom shorte. Nevidím ho. Ideme to A? Ja by som išiel, ale je to Ačko. Poďme, áno, áno, bombu. Nevadí. Idem do... Do jungle. Nevidím. Idem do jungle. Á, sem, čo. Pekne minus. Lásne minus. Jeden. Bude CT asi. Či? Kuchyňu nevidím nikoho. Malé kino. Dobre, pekne, 16-9. Výborná práca. Budem mať globala? Nie. Ja by som dal ešte jedno, ľudia, keď nebudem mať globala, musím ísť ešte jedno. Môžeme. Ja musím ísť hrať s Candysom. Jak musíš. Tak zoberaj jeho, budeme prijať. Ľudia, 1700 competitive z Vines. Ja musím ísť spať a skoro stávam za lektora. No ale už prestaň. Čo, ty čo sa vyhováraš, jo? Poďme hrať ešte jedno. Už musím hrať s Candysom, potom úplne iná myšlienka, musím ísť spať, zajtra stávam. Tá čo chceš vlastne? Strašné. Ľudkovia, sorry za ten delay na webke, ja sa veľmi ospravedlňujem, ale dúfam, že vidíte. Ja by som dal ansap za toto, to je tak nekvalitný stream, ty kokos, a vy si platíte za to, čo ti je. Kto si myslí, že je toto nekvalitný stream, ľudia, jedna do chatu. Saby by mali písať dvojky. Okamžite Saby, vy ste moji ľudia, musíte písať dvojky, tam nepripada nijaká iná táto. Ukáž, jedna. Taky, rumba.